Maroš Kramár. Maroš. Ukladol som synovi kolobečku. Kolobečku si ukladol. On heve doma. Ešte teraz ho vybrali do nejakého filmu, bol konkurs, ano? Ale mal sa tam boskávať a takéto veci. A normálne to odmietol. Fakt? Volal mi do Prahy, že táto, čo mám robiť? A ja hovorím, čo? No, oni si ma vybrali nakoniec. A vieš, poslal mi aj scenár, ja som si to prečítal. A je pravda, že v scenári písali, že taký 17-ročný chlapec by to mal byť. On má koľko? On má 15. 15, no. A tam mal takú scénu boskávacú. No. Bože, ja by som to hneď zobral. Ja tiež. Ja som mu hovoril, Berto. No. A on že, táto, ja nebudem predbiehať. Predstavení veľa, divadelných veľa. Ja mám dve predstavenia v Prahe a tu na Slovensku mám 4 tituly rôzne, 2 z toho produkujem ja sám. Aby som spomenul s mojou manželkou seriálu Zuzkou Tlučkovou. Áno. To hráte koľko tu mandarinkov? 19 rokov. 19 rokov mandarinkovú izbu, to stále hráte? 19 rokov, ale vtipné je, tam na začiatku máme takú milostnú scénu. No. A to už je veľmi povážlivé v tomto veku. No, lebo to tam ideme a už máme z toho veľkú srandu, lebo už hovorím, na tej postele hovorím, Zuza, pomôž mi otočiť sa. Takže oproti premiére tá scéna je čoraz dlhšia alebo čoraz kratšia? Úvodná, milostná. Mám pocit, že čoraz vtipnejšia. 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 No ale ja keď si na ňu láhnem, ona vždycky urobí, že nerob, lebo nevstanem. Už nevstanem. Tak je to také. Ale ľudia sa na tom výborne bavia, lebo my z toho máme samozrejme tiež strandu, takže nebereme to vážne. Tam sú také rôzne vtipy, ako ja napríklad poviem, že najsilnejšie víno je omšové. A ten druhý povie, co říkal, a ten mu hovorí, že omšelé, to je takové staré víno, víš? Takže to je také veselé predstavenie. A keď ma tu tak obviňujú, veľa ľudí ma tu obviňujú, že po česky, v Čechách a tak, tak nie je to pravda. Ja tam veľa vozím práve slovenčiny. Ale je pravda, že v televízii, čo moderujem, Zázraky prírody už 8 rokov a máme asi, ja neviem, 65 dielov natočených, tak tie moderujem v češtine, lebo to chceli. No jasne, že tak to je logické, lebo jednak, veď ty vieš po česky. Česká televízia. Česká televízia, ty vieš po česky, lebo si študoval v Brne teda, nie? Škoda, že neviem po maďarsky, aby som tak rád aj maďarsku. No a v Budapešti. Bez problém. Počkaj, to nie že pravidelne, ale často to pozerám, ale ty si úplný blázon. Mm-hmm. Neviem, či to pozeráte, čo on si nechá so sebou robiť, lebo tam sa robia také pokusy. No. A jeho topili, vysel na niečom, neviem čo, zapálili ho. Tam robíme flyboarding alebo diving. Potom si lietal na tom takých tých, z vody, čo sa strieka. Áno, to je flyboarding. Padáky, alebo sme z televíznej veže tej prasky na lane chceli, aby sme sa spustili. Čo ste tam robili všetko? A ten môj kolega, ten urobí všetko, lebo on je mladší a on je blázon. Áno. On chce všetko vyhrať, tak ja robím toho, čo tak príde, pozriem sa a netreba, choď ty. A väčšinou ide ale on, veľa ale toho nie, robíš. No veľa sa, áno, niekedy sa dám nahovoriť a veľa blbostí som. No, napríklad? Nebezpečný. No napríklad sme sa spúšťali na tých kolečkových sánkach, ale v tej jazdnej dráhe normálne. No. A tam asi 70 km rýchlosťou a tam nemáš nič, nemáš čím brzdiť. Alebo ma spúšťali zo skokanského mostika. No. Na Ještedu, ale to také lanko tuto nám zaviazali, ale si predstavte, že prídete tam snehu, teda plno, dali mi tie velikánske lyže, tie skokanské, tie sú ďaleko ťažšie. To... Áno. A teraz som tam vyšlapal, teda hore najprv, a to len keď sa dole, ty si bol niekedy na skokanskom mostiku? Nie, to sa pozrieť ale, no. To je strašné. Pozrieť sa iba, no jasné. No ale to je strašná výška. No a teraz tam dali tú doštičku a ja s tými lyžami na tej doštičke takto som išiel a teraz to je takto dole kopec. Neskutočné, to si neviete predstaviť. A teraz mi dali také lanko a ja hovorím, skúšal to už niekto? A oni, no, tak sme to tu, no, to vás udrží, to je dobré. No, ja neviem, hovorím, ja chcem ešte jedno lano. A oni, ale na co? Ja len dajte pre istotu jedno lano, tak dali nejaké druhé lano. Áno. Lenže oni si ho nezmerali, to druhé. A teraz ma spustili toho skokanského mostiku. A ja už som tak sa šinul dole a teraz, no neviem, ty cvičíš?
Normálne, lebo ja necvičím veľa, vieš, takže v tomto keci a máš strach, toto ti začne horieť za chvíľu. Áno. Ale úplne, ale že horieť, to je ako keby plamene. No a ja už som tak išiel do Letinsko-Kanského mostíku a už si hovorím, tak dobre, však už tam budem možno za chvíľu, však aj strach už prechádzal, ale zrazu v polovičke toho Kokanského mostíku to zase... To druhé lano. A vysím, a vysím. A čo si hovorím, čo je? No čo je? Ale to už som bol dosť daleko, oni ma vôbec nepočuli. Ja som nepočul ich. Proč nejde? A ja takto a vysím. A toto horelo. A teraz si hovorím, však už sa mi začal. Oni, sadnúť si nemôžem, však to potom nezídem už. Postaviť sa nemôžem, to som sa bál, že... Nič, tak som takto horel a teraz tu som mal kameru. A kričal som, ale už všetky sprosté, neslušné slova. No kričal. A nevedel som, čo sa deje. A najlepšie bolo, že vedľa bola lanovka. Tam chodili ľudia na tej lanovke. A ja. Uvedom, ja všetky sprosté slova. A už takto. A z tej lanovky sa ozývalo. Se ustrihni, vole, a leď! Keď ma dole spustili, tak sa pýtal, že to čo ste tam robili? Oni, že bolo krátke to druhé lano, tak sme ho nadväzovali. Nadväzovali ďalším lano. Tak na záver by sme si mohli urobiť taký pokus jeden. Že záver? Áno. No. Nejaký pokus by sme si mohli urobiť. Aký? Že by sme tak vlastne premostili z tých zázrakov prírody. Že kto opitý odíde na kolobežke. Kto opitý odíde na kolobežke je jedno, len ešte prídu ďalší hostia, tak to by sme nemohli. Ale mohli by sme urobiť takú súťaž, že vlastne kto to lepšie urobí, kto sa hlási. Urobíme taký jeden veľmi jednoduchý pokus. Kto by si s Marošom chcel zasúťažiť? Čo? Kto sa? Hlasíte sa? Áno, no vy? Ó, no tak odvážny. Ahoj, ahoj, ahoj. Ako sa voláte? Igor, tak toto je. Súťaž je veľmi jednoduchá. Mám tu nejaké texty, ty môžeš ale aj z divadla nejaký text, keby si chcel hovoriť. No. Chceš toto, čo som pripravil, alebo z divadla nejaký monológ? Máš monológ nejaký? No, mám, ale môžem aj čítať, ak chceš. A tu mám, no tak to, môžete si vybrať, že báseň Marína, alebo mám tu návod na poľskú bábovku. Zoberiem tú bábovku. Bábovku? Dobre. Toto je len jedna časť pokusu. Keďže to má byť pokus, my chceme vedieť, čo také ľudské telo vydrží. Áno? A ako dokáže teda človek reagovať a čítať pod elektrickým napätím? Ježiši, to si okúkal. To sme mali v zázrakoch, my sme hrali fotbal. Ja som sa tam nechal inšpirovať. A na diaľkové ovládanie to mali. A vždycky, keď som chcel kopnúť do lopty, tak som dostal elektrický šok. Áno. To bolo strašné. Takže toto by sme si mohli vyskúšať. Chce si to niekto z publika vyskúšať? Kto nemá kardiostimulátor, prosím vás. Chcete si to vyskúšať? Žene ruku zdvihol, chrapuň! Tak to zatrest! Pekne si to chyť! No. Neboj sa! Ja ti ukážem, ty! Držíš to? Najprv jemne začne, dobre? Cíti? Aha. Troška viacej dáme? Si zdravý? Áno. Kardiostimulátor nemáš? Nie. Dobre, no. Dobre bolo? Ale okuliare sa mu zarosili, pozri. Normálne, vážne. To je nejaké silné. Nevládne. To je nejaké silné, nie? To je silné, ako ja krútim. No keď si to pekne. No, nech ide on. V čom bude tá súťaž? Kedy omdlie, alebo kedy prestane čítať? Že kedy prestane čítať, dobre? No. To budeme stopovať. Môžeme to stopovať? Môžeme. Takže, Lono, maj začni. Takže, dáme páni, poľská bábovka. Áno. Do 50 dekagramov polohrubej mletej omietky pridáme 1 dekagram vysoko penivého pracieho prášku. Žltky z troch skazených vajec vyšľaháme a z 5 gramov technického sacharínu pridáme 1 deci motorového oleja. Čo ma to nekopne? 1 deci... Ale áno. Olejové emulzie. Jaký hrdina? Jaký hrdina? Čo? To je bábovka. To je bábovka. Poľská bábovka tam sedí. Však on... Ty si to chyť?
No počkaj. Pekne si to chyť. Ale tu máme možno, ja som tak citlivý, jak ten pán v hľadisku. No som taká slovenská babovka teraz zase. No ale teda, išiel po ktorý riadok? No, tak to boli 4 riadky. Ešte, ja môžem to isté čítať. Tak daj to isté a zistíme, kde prestaneš. Áno, kde si skončil? Dobre, čiže po emúziu. Čiže kolega sa dostal po emúziu, dobre? No. Takže pozor, Maroš Kramár, 220. Môžeme? Polská baba. Ale, chod, ktorý... Ale to si vymýšľaš. Nevymýšľam. Ale, pozri, aha, ide, no drž to, nečítaj teraz. No ideš, Polska. No. 50. Poz... Do... No čítaj, veď nič nerobím. Ja ale sa bojím. Ja sa bojím. Polská bábovka. No. Do 50 dekagramov polohrubej mletej omietky pridáme 1 deka vysoko pracieho prášku. Žltky z troch skazených vajec vyšľaháme. Jemu som takto krútil. Technického sacharínu pridáme 1 deci motorového oleja, 1 deci olejové emulzie a... Ale chod, daj to sem. Dobre. Teraz ty. Teraz ty. Takže máme víťaza. Gratulujeme. To je neuveriteľné. Aj teba si vyskúšame. Ale ja ešte moderujem ďalej. Nevadí, vyskúšame si ťa len. Hovor niečo. Maroš. Kope, jak sa... Pomaly poď, pomaly poď. Pomalinky. No. Ty kokos. Strašne kope. No kope, jak hovado. Ale dosť som vydržal. Dosť, dosť. Ešte niekto sa hlási. No, ja by som chcel niečo vyskúšať. No. Babi? No. Babi, vy si to nechcete vyskúšať? Fakt. Ale že každá jednu. Počkaj, nie, ty si chyť jednu. Ty jednu. Pozor. Aha, pozeraj teraz. No. Pokus. Ale počkaj, ale za ruky sa musia chytiť. No veď počkaj, počkaj. A potom sa... Tak, a chyťte sa za ruky. Funguje to. Funguje to.